rozhodovaniu, pomimo úplne veľa vecí, ktoré vám tu rozprávam na tomto YouTube účte Michal Drienik alebo v mojich príspevkoch, v mojich knihách, taká vec, že si vsadíte do hlavy jedno malé uvedomenie a na to uvedomenie budú existovať rôzne pomôcky, vďaka ktorým si toto uvedomenie môžete uvedomovať. Uvedomte si, že kedykoľvek nad niečím premýšľate, on sa pozerá a počúva. Kedykoľvek sa s niekým rozprávate, on sa pozerá a počúva. Kedykoľvek robíte v živote rozhodnutie, idem si čítať knihu alebo si zadrtím na tablete hru. Idem meditovať alebo stiahnem ma závislosť na pornografiu. Kedykoľvek robíte tieto rozhodnutia, vtedy sa vždy on pozerá. Kto on? Kto on? Energia života, vesmír, ten Boh, čo vám je príjemnejšie, čo vám je bližšie. Teraz sa tu v komentároch potom nehádajte o tom, že to má byť iba Boh, alebo iba vesmír, alebo iba energia. Kašlite na to. To je zase len súdenie a delenie a rozdeľovanie do skupín. To je presne to, čo by ten systém a Matrix miloval. Aby ste sa hádali za svoju pravdu. Za históriu ľudstva bolo približne 10 000 náboženstiev. A práve